je na fľaši pripojený redukčný ventil, musí sa skontrolovať, či sú uzatvorené výstupné ventily na horáku a či je povolená regulačná skrutka. Skúška vysokotlakovej časti redukčného ventilu sa vykoná po otvorení a opätovnom uzavretí fľašového ventilu. Pri poklese tlaku na obsahovom tlakomeri je vysokotlaková časť netesná. Skúška škrtiacej časti sa vykoná tak, že po uvoľnení regulačnej skrutky a otvorení fľašového ventilu sa uzavrie výstupný ventil do hadicovej prípojky. Ak sa tvorí po natretí zvonu penotvorným roztokom na otvoroch bublina, ventil netesní. Skúška škrtiacej časti redukčných ventilov s vonkajšou poistkou, ktoré nemajú zvon otvorný, je jednoduchšia. Po uvoľnení regulačnej skrutky a otvorení fľašového ventilu sa uzavrie výstupný ventil do hadicovej prípojky. Ak stúpa tlak na pracovnom tlakomeri, škrtiaci ventil netesní. Pri pripojení nepoužívaného injektorového horáka na kyslíkovú hadicu sa treba presvedčiť svojho nasávacom nevičinku po pustení kyslíka do hadice a otvorení oboch ventilov na horák. Odtlak sa overí priložením prsta alebo papiera k otvoru acetylénovej hadicovej prípojky. Hadice pre plameňové zváranie nesmú byť kratšie ako 5 metrov. Taktiež vzdialenosť medzi spojkami nesmie byť menšia ako 5 metrov.